No, téma z nasledujúcej správy je z týždenníka Plus 7 dní. Na Slovensku sa v poslednom čase rozmohol nový fenomén. Prepustenci robia pri odchode z väzenia reklamu obchodným reťazcom. Ak by ste nevedeli, vychádzajú smutní, zničení aj vysmiatí, no takmer vždy ovešaní igelitkami obchodných reťazcov, hoci do väzby takto určite pobalení neprišli. Čo koho trápi teda. Naposledy v igelitkovom outfite opustili brány väzenia napríklad Jankovská, Žužová či niektorí mafiáni. Odborník na reklamu tvrdí, že ľudia značku v spojení s prepúšťanou osobou vnímajú a je to skôr spájané s negatívnou emóciou. Pre obchodné reťazce je to síce zatiaľ okrajová záležitosť, no sú pripravené ochrániť svoje značky. Ale ja si myslím, že to by mal zasiahnuť minister životného prostredia. Lebo igelitky to teraz skutočne nie je nič, čo by sme potrebovali. Tak. Papierové vrecúška nech rozdajú vo väzení tým, ktorí majú nádej na odchod. A nie, že s igelitkami budú chodiť. Papier je dôležitý. Ale tak podľa mňa je to celá blbosť, ako si vie. Ale zase žiadna reklama. Pozri sa, nedá tá Olga, tam ja nemôžem. No, ja musím povedať, lebo Milan išiel prvý. No, si robí čiarky. No, hovor už, hovor. Žiadna reklama nezaručuje, že je tovar kvalitný. A to ani nezaručí tým väzňom, čo idú s tými taškami. Boh vie, aký tovar propagujú. Boh vie, čo v tých taškách nesú. Je to jedna z reklam. A v televízii takisto každá reklama nie je celkom pravdivá. Jedna moja kamarátka má mamu, takú starúčku, a tá prepína na televízor všetky programy a vždy sa zastaví iba pri reklamách. A tie reklamy odpozerá na každom kanáli a raz povedala svojej dcere, vieš čo, no teraz propagovali postrek proti búrine. Nekúpime. A ona hovorí, mama, prosím ťa, však bývame v paneláku, záhradu nemáme, na čo by nám bol ten postrek? A ona hovorí, no ale povedali, že to budú mať len do vypredania zásob. No a čo potom? To máš pravdu, ale vrátim sa k tým igelitkám pre tých predpustených väzňov. Tak niektorí, ktorí vo väzení držali hladovku, tak majú vraj v tých igelitkách tú stravu, ktorú si ušetrili počas hladovky. Si odkladali na domov. Áno, na to domov. Im vraj. Ale zase vieš čo, ja toto chápem, lebo keď si Jankovskú spomínala. No tak vraj. No nie, tak ona chudia, ona nevedela, ona si myslela, že tam ide na deň, na dva, no tak tam išla na ľahko. Hej. Keby vedela, že tam zostane rok a pol, tak si karaván zoberie za sebou, to je pochopiteľné. Tak jasné, že vyjde s viacerými igelitkami. Ale princíp tohto podľa mňa je, že tie reťazce, že im robia negatívnu. Viete si vy predstaviť, že niekto v reťazci si ide kúpiť zemiaky a teraz sa nad nimi zastaví a povie, Ježiš Mária, však tu ja nemôžem, tu Žužová nakupovala, veď to je taká sprostosť. No. Teraz, keď niekto bude chcieť igelitku v nejakom super obchode, áno, tak bude musieť ukázať výpis z registra trestov, či náhodou. Jeden aspekt. A druhý je, keď už to takto zobrali, že chodia s tými značkovými kabelkami von z toho väzenia, tak mali by to byť... Ja som si myslel, že to sú grázli a rôzni väzni. A to je modeling. Oni by tam mali postaviť aké molo, a že by vystúpili. A tuto je značka, nebudem hovoriť, lebo to je bola skrytá reklama, ale niektorého reťazca. Dokonca. Niektoré reťazce už protestujú aj proti tomu, že keď ich zatýkajú a vedú, tak majú reťazce na rukách. A s tými igelitkami by už konečne mali byť aj v smotánke. Tak. Oni boli už raz. Ale už jedine, že by zase znovu. Však sú to celebrity. Ešte, ale bola raz taká, ak si pamätáte, téma, že mali byť zatvorené cez víkendy tieto veľké reťazky. To bolo veľké vtedy z toho téma. A jeden tento reťazec dal spraviť taký veľký billboard, že ale to, čo by sa, viete, čo by sa stalo, keby náš obchod bol v sobotu a nedeľu zatvorený? A potom tak do nás prejeval hovno. No a tak je, to aj, tak je to aj s touto reklamou. No. Pekný záver. K tomu už niečo dodať. Dobre, že šiel posledný.